Takže my vás ťa tu v Mikovej, dovolte, aby sme sa aj my, skupinka Samson z okolia Košic, predstavili dnes našej hudobnej ukážke následne v zábave. Takže začneme pesničkou. Poďme sobie, chlopci, šumy zašpívate, všetko bude v rusinskej tónine. Takže kto má chuť si zatancovať, takisto, nech sa páči, a my začneme.
ďalej. Hej, ideme.